veľa ľudí má staršie televízory s veľkou obrazovkou a kvalitným obsahom, ktoré svojho času boli veľmi drahé, avšak tieto televízory nemajú smart funkcie, nemajú internetové pripojenie, nespustíte si na nich Netflix ani HBO Go ani podobné aplikácie, no a riešením je napríklad Evolveo Multimedia Stick Y2. Toto zariadenie je možné zasunúť do HDMI konektora, akéhokoľvek televízora, prípadne v našom prípade monitora, aby sa nám toto video lepšie nakrúcalo. No a e, následne máte smart televízor e, s Androidom, na ktorom môžete spúšťať e, rôzne aplikácie, stiahovať si aplikácie z aplikačného obchodu Google Play, prehrávať e, multimédia, či už z pamäťovej karty alebo zo streamovacích služieb zariadenie sa napája z mikro USB konektora. Tu ho vidíte na jednej strane, je tam aj slot na micro SD pamäťovú kartu. No a v podstate po od presunutí krytu sa odhalí HDMI konektor, takže zariadenie je možné zasunúť buď priamo do televízora, pokiaľ to konštrukčné dispozície umožnia. Takže tento multimédia stick bude niekde schovaný na zadnej strane. K dispozícii je aj USB konektor, či už na pripojenie USB kľúča alebo externej klávesnice. Tu je detail na napájací konektor. Súčasťou dodávky je aj napájací zdroj a kábel, veľa televízorov a to aj starších. Podobne ako tento monitor však má nejaké USB porty na pripojenie externého USB disku, takže môžete zariadenie napájať z týchto portov. Tu je detailný pohľad na diaľkové ovládanie. Je jednoduché a intuitívne a filozofia ovládania je podobná ako u všetkých Android televízorov je tam prepínač, že môžete mať kurzor myši alebo sa môžete navigovať po dlaždiciach, čiže pri testovaní som použil tento herný monitor. Vidíte, že u väčšiny televízorov bude toto zariadenie schované na, za zadnou stenou, takže výrob sa s tým počítal a senzor na ďalkové ovládanie sa takto pripája káblom a prípadne k dispozícii je aj káblik na HDMI predloženie, ak by konštrukcia televízora neumožnila priame pripojenie, v našom prípade to umožní, ale keďže to filmujem ako videorecenziu, tak použil som tento káblik, aby potom bolo vidno toto zariadenie. Budem ho napájať z USB portu monitora, kde je napätie 5V takže o napájanie mám postarané, no a tu je detailná senzor diaľkového ovládania ten by som pri reálnom televízore prilepil niekam na spodný okraj tak aby nerušil a všetky káble aby boli pekne schované za zadnou stranou televízora ak by televízor alebo monitor nemal USB výstup, tak by som zariadenie napájal z dodávaného zdroja cez micro USB konektor. Takže všetko mám pripravené. Nábeh systému toto video je v reálnom čase, takže v podstate technicky sa to volá nábeh systému, avšak v praxi je to v podstate zapnutie televízora, takže... Po niekoľkých sekundách je televízor pripravený a zobrazí sa táto základná obrazovka. Predpokladáme, že tu v podstate nie je televízny tuner, takže budeme používať len smart funkcie. Inak povedané televízne programy budete pozerať z televízneho tunera a pokiaľ budete chcieť smart funkcie, streamovacie služby, internetovú televíziu, tak v podstate stačí len televízor pripnúť, teda prepnúť na príslušný HDMI vstup, na ktorom je pripojené toto zariadenie. Samozrejme, ako prvý konfiguračný krok je potrebné toto zariadenie pripojiť k domácej Wi-Fi sieti. No a následne už v podstate máte k dispozícii všetky funkcie. Je tu samostatná dlaždica na nastavovanie parametrov obrazu a zvuku. Je to logické, keďže v podstate sú to funkcie smart televízora, takže môžete si nastaviť rozlíšenie a ďalšie parametre pre obraz a zvuk zariadenie nemá zvukový výstup, takže zvuk sa do televízora a podobne ako treba z DVD prehrávača prenáša cez HDMI. V podstate sú tu všetky výmoženosti na platformy Android TV. Musíte sa samozrejme prihlásiť do svojho Google konta, prípadne si také vytvoriť, aby ste mohli stiahovať aplikácie z aplikačného obchodu. Tu je napríklad používateľské rozhranie YouTube pomocou ďalkého vládania môžete vlastne zadávať aj texty. Prípadne, ak chcete používať viacej brousovanie, tak odporúčam cez USB pripojiť klávesnicu, bude to komfortnejšie. Väčšine používateľov však bude stačiť pohotové a pomerne komfortné ovládanie pomocou diaľkového uh, ovládača. Uh, používateľské rozhranie Android TV je na to uh, prispôsobené, takže napríklad uh, môžem si uh, listovať zo známe videí na príslušnom uh, kanáli, v tomto prípade samozrejme na našom a uh, pustiť si nejaké videá. Je tu aj uh, platforma uh, kódy na uh, streamovacie uh, služby uh, na... Uh, internetové televízne stanice, rozhlasové stanice. No a ako som už spomínal, je tu k dispozícii webový prehliadač, takže si môžete prehliadať webové stránky. Tu už napríklad na zadávanie URL adries by pomohla externá klávesnica. Rolovanie stránok ovládanie je intuitívne pomocou ďalkového ovládača, takže Máte adekvátny komfort aj pri prehliadaní webových stránok. Z aplikačného obchodu si môžete stiahnuť rôzne aplikácie, vrátanie aplikácií televíznych staníc a streamovacích služieb. Napríklad je tu populárna streamovacia služba HBO GO. Ak chcete Netflix, tak aktuálna verzia na tomto zariadení momentálne nefunguje, ale stačí si zo stránky Netflixu stiahnuť a nainštalovať staršiu verziu a môžete využívať aj túto streamovaciu službu. Takže idem postupne idem si nainštalovať HBO GO. Prezriem si ešte všetky možnosti, ktoré sú v ponuke, čiže keď som si zadal treba sa do vyhľadávača Netflix, tak mi vyhľadalo podobné televízne a teda podobné aplikácie pre streamovacie služby. Tu je už detail na inštalovanie služby HBO Go. V ponuke je nepreberné množstvo rôznych aplikácií. Samozrejme, niektoré, ktoré sú zadarmo, tak v podstate platí, že nič nie je zadarmo, takže je to v podstate vykúpené o, zobrazovaním reklám, ale to nie je o, problém tohoto o, zariadenia. Takže o, keď to o, zosumarizujem, tak... O, toto zariadenie Evolveo Multimedia Stick vám pridá smart funkcie do akéhokoľvek televízora. Má intuitívne používateľské rozhranie kompatibilné s Android TV. Umožňuje využívať aplikácie pre Android TV. No a na napájanie sa používa buď USB port alebo napájací zdroj, ktorý je v súčasťou balenia.